Ahojte, volám sa Matej, kuchár z Meridiany. Mám za sebou chalanov od Zelených bicyklov, ktorým si dneska navaríme kuracie prsia Mont Ventoux. Môžeme začať? Určite, že super. Mne sa páči. Najprv si nakrájame kuracie mäsko na medailóniky. Kto sa toho chytí? A brat? Môžem, okej. Tak poď na to. A takto rovno budem krajať? Nie, takto kraj do šikma nám také medaile, tak centimetr A zhruba. úplne to odkryť, hej? Ukážem ti jeden. Tak, nie je to dobré. A odchyt. Teraz bylinky. To bude na tebe, hej? Normálne len posekať? Posekať na jemúčku. Bása na prsty. Aj krv tam sa nemôže byť, čo? Krv nie. First blood. Aj. Ó, bože. To som... To vystrihni, hej? Tak ty to budeš potom aj tak strihať, nie celé? A máš zachytené, že som to krajal, nie? Máš začínajú tu kráľ, to je. Servírujeme chalani vždy do stredu taniera. Zdravím. Čo to prišlo? Zajeme omáčkou. Ďakujem za spoluprácu, bolo to príjemné a keď to budeme robiť najbližšie, tak už to budete robiť viacej bez porezaných prstov. Super, ďakujeme. Ďakujem a dobrú chuť. Dík za skúsenosť. Ahoj. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a v najbližšom dieli našho miniseriálu Chef Wanted si navaríme paelu s Juliusom Valachom.